Dnes otvorím takú veľmi intimnú tému, pretože sa ma ženy veľmi často pýtajú, čo robiť v prípade, že cítia suchosť. Je to samozrejme od suchosti očí, cez pokožku, cez vlasy, ale i suchosť v intimnej oblasti. Na jednej strane sa tá suchosť dá trošku ovplyvňovať tým, že sa budeme niečím mazať, niečím výživným, niečím hydratujúcim. Ja viem, že často na fórach sa odporúča kokosový olej, ale ja osobne by som ho radšej vymenila za opunciový olej. Opunciový olej je totižto absolútnym kráľom v hydratácii pokožky. A vzhľadom na to, že ten problém vzniká v tvojom vnútri, nie je to len vonkajší problém, tak určite by som odporúčala túto zázračnú hubu. Je to huba tremela. Dá sa buď užívať formou kapsuly, extraktov alebo prášku a takisto sa dá aj kúpiť takto sušená huba, ktorú si môžeš proste jednoducho vhodiť do vývaru a zjesť. Ale ak ťa trápi veľká suchosť, tak určite by som odporúčila kvalitný extrakt, ktorý ti pomôže. Neváhaj mi napísať, ak sa o tejto téme chceš dozvedieť viacej a ja ti ukážem cestu, ako sa tohoto problému veľmi jednoducho zbaviť.